Ako malý podnikateľ ste zvyknutí riskovať, ale časy sú ťažké a vaše riziká stále väčšie. Aj vaše podnikanie môže zlyhať kvôli problémom s cashflow alebo neplatením faktúr. Ako malý podnikateľ chcete udržať svoje riziká na čo najnižšej úrovni, ale viac ako čokoľvek iné sa chcete venovať hlavne podnikaniu a nebyť zaťažený ďalšou administratívou. Určite tiež chcete udržiavať dobré vzťahy so svojimi zákazníkmi a vedieť, že vaše faktúry budú uhradené. Ale tým si nemôžete byť istí. Je to tak? Nie. S programom Simplicity od spoločnosti Urel Hermes si môžete byť istí. Postará sa o to, aby ste dostali zaplatené, aj keď vaši klienti s úhradou meškajú, bez zbytočných problémov a administratívy. A ako to funguje? Používanie Simplicity je veľmi jednoduché. Nemusíte urobiť takmer nič a budete plne krytí. Požiadavky sú minimálne a jednoduché. Program Simplicity je bezproblémový. Žiadna ďalšia administratíva, žiadne náročné požiadavky na riadenie pohľadávok, žiadna strata času. Simplicity predstavuje jeden fixný poplatok, takže presne viete, čo môžete očakávať. Žiadne nepríjemné prekvapenia. Simplicity pokrýva všetkých vašich partnerov, bez nutnosti vopred žiadať o úverový limit. Vašim zákazníkom tak môžete predávať na úver a pritom ostať pokojní s vedomím, že dostanete zaplatené. Takže ste pripravení podnikať bez ťažkostí? Navštívte našu stránku a zašlite nám žiadosť.